Poď sa spolu so mnou pozrieť na prekrásny sivý vrch a na to, ako mi na hrebení západných Tatier mýtický Zeus šľahal blesky do zadku. Vyrážal som z Bobrovca, kde som ešte prečkal ranú búrku a hýbaj ho na sivý vrch. Spočiatku mi to šľapalo ako LKTčku. A mal som takú rozjašenú náladu a veselú nôtu na perách, že som si zavše aj trošku zakrepčil. Ale smiech ma rýchlo prešiel, keď ma na hrebení začal dobiehať tento smrťou dýchajúci pompézny cumulonimbus, ktorý metal blesky ako kedysi Láco Lúčenič po rote Superstar. Veru, krvi by si sa mi nedorezal, ale búrke som s Božou pomocou ušiel a už bolo znova vesel. A potom prechádzajúc okuzľujúcou prírodou, kedy som nestretol jediného človeka, som dorazil až na vytúžený sivý vrch. Poviem vám, normálne ma hanba prepadla z toho, že som tu doposiaľ ešte nebol. Neskutočný výhľad na celý Liptov, až mi z toľkej krásy skoro aorta v myokarde pukla. A keď už